Svet je na nás zvedavý a je čas ukázať túto krajinu iným ľuďom, iným krajinám, iným kultúram, ale aj sami sebe. Preto sme sa rozhodli napísať túto knihu, aby rozpovedala príbeh Slovenska celému svetu a raz a navždy umiestnila našu krajinu na mapu sveta. V zahraničí som si začala vážiť Slovensko, našu históriu, tú cestu dejinami, ktorú sme prešli, až dokým sme sa nestali samostatným národom. Slovensko nevie túto svoju fascinujúcu príhodu, tento svoj fascinujúci príbeh povedať svetu. Nikto nás nepozná, nikto nevie oceniť, čo všetko sme si na ceste do roku 2018 preskákali. My sme jedna z najmladších krajín v Európe a my sme neexistovali na mape tohto kontinentu pred 25 rokmi. Chýba tejto krajine náš národný príbeh. Krajina, ktorá nemá svoj príbeh, je neviditeľná. Iné krajiny sú hrdé byť to, čo sú a veľmi efektívne vedia odkomunikovať ich príbeh. Ostatné krajiny to robia, takže prečo nie my? Ja som dcéra emigrantov, som vyrastala od mladého veku v zahraničí, v Kanade a potom ďalej v 8 iných krajinách. Narodila a vyrastala som na Záhorí, kde som strávila väčšinu svojho života. Potom som pocítila potrebu objavovať svet za hranicami tohto maličkého, ale nádherného regiónu a odišla som do zahraničia, kde som žila 10 rokov. A som sa vrátila späť na Slovensku, lebo som cítila, že som chcela odozdať niečo tejto krajine. Toto je predsa moja rodná zem. Preto som sa vrátila na Slovensko, aby som pomohla tento príbeh vytvoriť. Je to prvý národný príbeh Slovenska, prvý ucelený príbeh Slovenska prerozprávaný cez symbolípy. Jednoduchým, ľahkým, putavým spôsobom, obrázkami, krátkym textom, ktorý rozpráva svetu to, o čom Slovensko je. Hlavný symbol Slovenska je tá naša krásna lipa, čo má ten srdečný list, čo reprezentuje aj tú srdečnosť našich ľudí, ale aj našu geografickú lokalitu rovno v strede, v srdce Európy.